Roxy. A ešte máme tu nové videjko, tešíte sa. A máme tu videjko, viete o čom je videjko, že čo sa nesmie robiť. Tretí diel doma. Takže prvá vec je, nemáš robiť bordel. Druhá vec je nevesať sa po plotoch. Oh my God! Neskačem jak opice. Jak takto tu. Som się buchnul hlavu. Boli. A máme tu táto vec, nehajdeme topánky po dvoch. Keď ešte nemáš na tento kanál odber, poďte tam odber okamžite. Lebo ja som taký, že budem zlý, dobrý. Ping, ping, ping. Mock front. Chceš balnú more? Ja som taký v tebe, že som frel, že by som robiť ping. A píše sa 6-7 more. 6-7. Takže, ahojte. To bolo naopak. Takže, ahojte, ľudze. Kámo, tu budú také devčatá. Tu. A všetko to dievky, že vám šumili oči. No. Fumore! Dobre, čau si ľudia, majte sa pekne a prosím strihača, že ďakujem mu za video.